Drahí šachoví priatelia, blíži sa ďalší ročník bratislavského šachového leta, ktoré bude prebiehať 1. augustový týždeň od 1. do 5. 8. v nemeckom kultúrnom dome v Bratislave Rači. Chystá sa naozaj veľké podujatie Turnaj A, ktorý je pripravený pre hráčov s ratingom od 1400 bodov vyššie, respektíve s divokou kartou od 1300 bodov. Prídu hráči zo zahraničia, máme už prihláseného FIDE majstra. Bude to super skvelý turnaj pre kvalitných hráčov ako ste vy. Máme turnaj B, ktorý je pripravený pre hráčov s ratingom od 1000 do 1400 bodov. Takisto so zápočtom na FIDE rating. A potom máme pripravený turnaj C, ktorý bude zároveň denný tábor, zúčastnilo sa ho deti v samostatnej miestnosti, do obeda hrajú šach a po obede majú rôzne nešachové aktivity ako strelba z luku a množstvo iného. Bude tam s nimi aj Šachulko Matovi, Jožko Šprtovský a Patrik Pat. A pre vás všetkých platí takisto ponuka večerných špeciálnych extra turnajov Blitz, Bughouse a Fischer Šach. Tešíme sa na vás, bude to skvelý zážitok. Príďte!